Drahí priatelia, opäť vás pozdravujem a Božie slovo je pre nás stálym nevyčerpateľným zdrojom múdrosti, je pre nás stálym nevyčerpateľným zdrojom životnej inšpirácie, prináša nám múdrosť, poznanie, informácie, inštrukcie pre náš život a je vzrušujúce, že celý rok sa ním môžeme spoločne zaoberať, takže opäť vás vítam pri tomto stretnutí a hneď, ako je zvykom, máme tri miesta, hneď sa môžeme pozrieť na príslovie 30. kapitolu, a budeme čítať od 3. až do 6. verša. Známosť najsvetejšieho znám, kto vystúpil hore na nebesia a zostúpil, kto zobral vietor do svojich hrstí, kto zobral vody, kto zviazal vody do rúcha, kto postavil všetky končiny zeme, čo je jeho meno a čo meno jeho syna, keď vieš každá reč božia je čistá ako zlato prečistené v ohni a je štítom tým ktorí sa utiekajú k nemu a nepridaj k jeho slovám aby ťa neskáral a bol by si pristihnutý v klamstve amen takže božie slovo nám hovorí o tom že aká je dôležitá známosť živého boha a poznanie živého boha a hovorí nám za prvé, že o poznaní Boha, že poznanie Boha v sebe obsahuje to, aby sme chápali, že Boh stvoril nebesia a zem. Pretože ak vieme, že Boh stvoril nebesia a zem, vieme to, že inštrukcie, ktoré nám dal slova, zákonitosti, ktoré nám zjavil vo svojom slove, sú pre naše dobré, tak ako keď niekto si kúpi nejaký výrobok a dostane k nemu návod na použitie, aj keď vieme a dôverujeme Bohu, že On je autorom nášho života a zároveň vieme, že je dokonalou, nezmerateľnou láskou, práve kvôli tomu máme tú istotu, že všetko, čokoľvek nám hovorí, je dobré a je pre náš prospech. Potom hovorí o tom, kto vystúpil hore do neba a kto zostúpil. A my vieme, že to je jednorodený Boží syn, ktorý bol u Otca a zjavil a prišiel na túto zem v ľudskom tele, zjavil sa nám, zomrel a na tretí deň stal z mŕtvych a opäť vystúpil k Otcovi. Takže je to Boh Otec. Potom vieme, že to je svätý duch, ktorý bol v nebesiach, bol bol, bol u Otca a zno z neba zostúpil na túto zem a v týchto dňoch nás zaopatruje. Potom hovorí, aké je jeho meno pretože poznanie Boha v sebe obsahuje známosť o Božích menách, o zmluvných menách, ktoré nám zjavil a čo je meno Jeho Syna. A toto je úplne vzrušujúce, že dávno pred vtelením Pána Ježiša Krista bolo zjavenie medzi ľuďmi, tí, ktorí poznali Boha, vedeli, že Boh má Syna a dokonca vedeli, že Jeho meno je také dôležité, teda aj zjavenie o moci a o poznaní Božieho mena je veľmi dôležité pre nás. Ďalšie miesto, na ktoré sa pozrieme, je zjavenie Jána, 2. kapitola, 7. verš. Kto má uši, nech počuje, čo Duch hovorí s Bohom, tomu, kto výťazí, dám dreva života, ktoré je prostred raja Božieho. A hneď si prečítame v tej istej kapitole 11. verš. Kto má uši, nech počuje, čo Duch hovorí s Bohom a tomu, kto výťazí, neuškodí ani druhá smrť. Amen. A ja keď toto čítam, mne to hovorí, že Boh skutočne pre nás naplánoval víťazný život. A viem, že sú ľudia, ktorí hovoria o tom, že keď hovoríme o víťazstve, niektorí hovoria, že to je evangélium prosperity, ale vidíte, že Božie slovo hovorí, že aké je dôležité pred Božou tvárou, aby uprostred všetkých okolností, všetkých víziev, životných ciest, aby sme chodili vo víťazstve, pretože život kresťana je život víťazstva. Pretože vieme, že. Pán Ježiš nás vykúpil. V Kristovi je nám dané víťazstvo v každej oblasti života a to prajem každému nášmu divákovi, aby skutočne chodil vo víťazstve. A posledné miesto, ktoré dnes spolu študujeme, je Zachariášové prorodstvo, 12. kapitola, 2. a 3. verš. A aj toto je veľmi zaujímavé miesto a pomáha nám zorientovať sa vo svete, zorientovať sa v tom, ktorí politici, ktorí ľudia sú od Boha, ktorí nie sú od Boha, ktorí uh, sú slúžia živému Bohu a to nie len podľa toho, čo vyznávajú, ale aj ich práca, čo produkuje. A jeden z najdôležitejších momentov je vzťah ľudí alebo svetových vodcov voči Izraelu a voči otázke Jeruzalema, pretože v knihe proroka Zachariáša 2. a 3. verš máme napísané, že hra učiním Jeruzalém čašou potácania všetkým národom na okolo a bude aj na Júdu v obležení na Jeruzalém. A stane sa toho dňa, že učiním Jeruzalém kameňom ťažkej ťarchy a všetkým národom, všetci, ktorí ho budú dvíhať, porania sa do krvi a zhromaždia sa proti nemu všetky národy zeme. Amen. Božie slovo hovorí, že skutočne Jeruzalém je tým miestom, kde sa láme a pre svetový život, pre svetový poriadok je to veľmi dôležité zjavenie, že Jeruzalém je tým miestom, kde sa láme to, či svet akceptuje Božiu vládu, alebo nie. Teraz nehovoríme o osobnom spasení, ale svetový poriadok skutočne podľa Božieho slova je založený na vzťahu voči Izraelu a zvlášť na vzťahu voči Jeruzalému a Božie slovo hovorí, že Jeruzalém je ako čaša potácania. A viete, že keď tu je prirovnaný Jeruzalém tomu, ako keď niekto sa veľa napije, napríklad vína, alebo nejakého alkoholu a opije sa z toho, začne sa správať dezorientovane a stratí kontrolu nad svojím správaním. A druhý príklad, ktorý nám Božie slovo dáva, hovorí, že Jeruzalém je ako obrovský kameň, na ktorom sa porania tí, ktorí ho chcú zdvihnúť. Preto je dôležité, aby my sme sa modlili za pokoj Jeruzaléma, ako kresťania, aby sme informovali svojich vodcov a rôznych politikov, ktorých sme volili a ktorí vedú našu krajinu, že aby mali tento dobrý, pozitívny vzťah voči Izraelu a voči Jeruzalému. A každý deň, keď sa modlíme k živému Bohu, je dobré, aby sme sa modlili aj za pokoj Izraela a Jeruzaléma, pretože viete, že Boh povedal aj, aj Abrahamovi, aj Izákovi, aj Jákobovi, že tých, ktorí ťa požehnajú, požehnám. A Abraham, Izák, Jákob sú otcovia viery, ale sú aj patriarchami izraelského národa. A tu hovorí o tom, že keď my žehnáme Izrael a žehnáme Jeruzalém, Boh žehná nás. A to vám prajem z celého srdca. Amen.